Mami, ja neviem, či to s tou košelou už nepreháňaš. Petra je moja, tak či tak. Hej, no, nevrť sa, dobre? Budeš mať krivo golier. Aj, tak zatiaľ som jej dal trochu čas, nech sa aklimatizuje. No ale karty sú rozdané a mne stačí vytasiť tromf. Hlavne sa chovaj ako gentleman, áno? Mami, však ja to mám v krvi. Ja viem. Súdala, len sa pred ňou toľko nenaparuj. Niektoré dievčatá to zvykne odplašiť. A ja, čo ty o tom vieš? Kedy si bol naposledy na rande? A čo ty o tom vieš, ty? Prosím? Svetlanka, prečo kupuješ túto drahú himalajskú soľ? O čo je lepšia? Jarguš, je to zdravá soľ. Zrela v zemi milióny rokov. Áno, hlavná vec, že je týždeň pred expiráciou. No, prosím ťa pekne. Na čo je nám to dobré? Na čo potrebujeme takéto drahé sprostosti? No, hlavne to nevyťahuj pred Petrou, áno? Sergej, otvor, bež. A ty nechaj hovoriť Sergeja, áno? Tak poď, poď, poď. Vítam vás, tajomná kráska. Zdravím. Vítaj, Petra. Ale veď poď ďalej. Vy niečo oslavujete. Ale nie, nie, ale keď už si tu, tak chceli sme aspoň takým malým pohostením zahladiť to drobné nedorozumenie okolo Sergejkovho baru. Ale to naozaj nie je nutné. Ja som prišla kvôli tomu účtovníctvu. Samozrejme aj kvôli tomu, no tak poď, poď ďalej. Ďakujem. S dovolením. Si aký gentleman. Celý som taký. Ah, to bol od malička. No.